Zdravím, je tu Jack Electric, som tu. Domyš. Samo, Čaute. Adios. Čau. Tak zrovna mám gulovačku, teraz mám predstavku fajčiarsku. Doteraz to bola mŕte nálada. Prepáčte, som aj dal video z tej skúšky, ale zabudol som na to. A najvyššie, tak som musel počúvať hudbu, ktorú tam skúšame. A teda. Víš, tak. Na budúce teda. Chcel som vám ukázať, že to je fakt dobrá nálada. Skôr vojnová nálada, piči sa to máme, ostreleme, jak kokoti. Nemáme. Luboš, vyzerám tak. Mierne. Že mierne tak vyzerá. Gregor je odfajčený. Máme teraz prestávku, vidíš, že je do piči, ale doteraz to bola gulovačka ako hovado, ja som tu, ne? Pozor, sneží! Piče! Dajme si CQBčko na patrí so snehom. Ja som doteraz praktizoval, som bol onej, z Pilticel. Erik. Som išiel na onej, na stelt. Som vylizol šachtou, kokos, a potom som ich tam snajpil všetkých. Si tam lezol šachtou? Ja som najprv na dolnou posunie a pozoroval Ja som som... vedel, že ty si odolá, podám ti, ak sa to dal niekoho. Pozoroval som situáciu. Pozoroval som situáciu, že ak to tu vyzerá. Rasto, už to je nahrané? Hento? Ktoré? No, ten, čo ste natočili. No, ten sketch. Je to natočené, ale teraz to spracováva. Daj. Samo, povedz nám niečo. No, práve do mňa niekto hodil. Keby len do teba. Na mňa chodí sem. BAM! Nevyšlo. Poď do snehu! Pečo, je prdel. Chlapci, teraz sú dobre terče. Ja viem, že je zábava, ale nezašapne niekto do mňa. Víš, že máme tu rozhodne srandu, furt sa gulujeme. Že Erik, povedz nám niečo. Jasné. Nebuduješ. Rastík? Jenny Electric, Jack Electric. No, Kedy bude ten sketch? približne o mesiac. Až? Čo bude? Spracováva sa ona, víš. Efekty sa robia aj všetko. No, kým urobíš tie výstrely a pičoviny, to všetko potrvá. Ja som vlastne do školy, som ešte nebola ani doma. Tak. Pôjdem domov, ale už o chvíľu, teraz sa mi nechce. Tak. A ja ešte tu fajnovo, kokos, halúzime sa strašne. Jak sa ako každý deň hážeme teraz do okna. Jak sa to rozjebá skoro? Tak, neviem, čo by som ešte povedal. No to si fakt nemusel, ako. To sa on povedal, ešte jedno. Ja som povedal, že Do Mišovi, jav. Už mám presne urobené, ako by mať oné. Profilku, to ti potom ukážem, mám tú fotku. Podobnú. Do piče, Gregor! Zajebem ťa, ty kokot! Originál, po tebe skočím a rozbije ti papulu. Nenávidím to. Týmto by som aj ukončil tento vlog. Není čo viac si povedať. Či je ešte niečo povedať? Na skúške teda dostali sme pojeba. Od koho? Od Lenky a klavirisky. Že není možné to ďalej hrať, pretože každý si hraje čo chce. To by si musel ešte povedať. Ale ešte furt som v Match Bones snať. Čakám, kedy bude skúška. Že mňa nekameruj do piče. Prečo? Čo sa hambíš? Nemám na kameru. Nemáš na kamery? Kameruje. Čo kameruje buzerant? Ty o koľko ideš domov, bratu? Ale si o chvíľu odnesne tašku a... Na čo? Čo je? Ja nemôžem byť dneska po vonku. Dokedy si? 6. Do 16? No ja budem do 16, už sa nebudem. Končím to ľudia. Tak lajkujte, komentujte, odoberáte a majte sa.